Čo všetko sa zmenilo v tvojom živote od začiatku premeny až doteraz? Zmenilo mi to asi celkovo život, celý ten rok, čo som makal. Naučil som sa dosahovanie cieľov, čo je do mojej budúcnosti veľmi dobré. Keď si dám jasný cieľ, tak viem, akom za tým mám ísť, robiť preto všetko. Som odolnejší voči prekážkam. Aký máš plán do budúcna? Môj plán do budúcna je nabrať kvalitnú svalovú hmotu, čiže taký objem do takého marca a potom dá sa rysovať fázu do leta do plaviek. Čo by si chcel na záver odkázať ľuďom, Boris? Ľuďom by som odkázal, všetko sa dá a chceš. A keď to vážne chceš, tak večer nie si špicou, dáš si tváru.